Mravce v byte sú pre bežných ľudí hotovou pohromou, ale predstavte si, existujú aj takí, ktorí ich tam majú zámerne a navyše z toho majú ešte aj radosť. Mravce sa totiž dajú chovať podobne ako rybičky, andúlky alebo nejaké iné drobné zvieratka. Ako na to nám prezradí ďalší hostia na Mečiara. Dobrý deň. Matej Pašák, chovateľ mravcov, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Možno, že tak odbornejšie by bolo, ako sa to povie? Formikárium. Formikarista? Alebo myrmekolog? Či to je myrmekológia je veda, ktorá sa zaoberá skúmaním mravcov a formikaristika sa zaoberá konkrétne ich chovom. Dobre, prečo by som si mal doma chovať mravce? V čom je to fajn? Skúste to popísať z vášho pohľadu. Je to taký zaujímavý spôsob, ako môžeme nazrieť, čo sa deje v tom mravenisku. Väčšinou v prírode je to skryté ľudskému zraku a vidíme iba pár mravcov, ktoré výjdu na povrch. A takto môžeme sledovať kráľovnu, môžeme sledovať, ako vychovávajú potomstvo a ako napríklad rozdeľujú potravu larvám. O mravcoch sa hovorí, že majú také vysoko organizované spoločenstvo. Dá sa to naozaj takto odsledovať? No, je to vidieť, že pokiaľ máme nejakú začínajúcu kolóniu, kde je napríklad 10 jedincov, tak oni sú troška takí dezorientovaní, ale keď sa to mravenisko rozrastie napríklad do 100 jedincov, tak začnú už vytvárať akoby také zaujímavé obrazce, rozdeľujú si potravu. A dalo by sa povedať, že tam môžeme badať nejaké známky kolektívnej inteligencie. Dá sa chovať akýkoľvek mravec? Teoreticky sa dá chovať akýkoľvek, ale sú nejaké druhy, ktoré sú predurčené k tomu, aby sme ich chovali, pretože sú jednoduché na chov a jednoduché pre začiatočníkov. Kde ich zobrať? Lebo nevšimol som si, že by sa niekde mravce predávali v obchode. Možno, že áno. Taký najjednoduchší spôsob je kúpiť si začínajúcu kolóniu na nejakej teraristickej burze, ale väčšinou títo zanietenci, ktorí chovajú mravce, si ich chytajú v prírode. Normálne vybehnem do lesa a nachytám. To je jedno, aké mravce? Musíme si odsledovať, kedy je približne rojenie daného druhu. Vtedy v jeden deň na nejakom veľkom území, napríklad na celom západnom Slovensku, sa vyroja mravce jedného druhu a po párení si môžeme odchytiť oplodnenú samičku. Tá je základ tej kolóny. Bez tej by to asi nefungovalo. To je kráľovná, ktorá sa potom zakope do zeme, znesie vajíčka a odchová prvú kolóniu. A táto kolónia, prvé robotince, ktoré si odchová, sú predurčené na to, aby jej priniesli potravu, aby sa o ňu starali a tým sa mravenisko rozrastá. Vy ste spomínali, že je to iba jeden deň v roku. Ktorý je to deň? To ťažko povedať, ale každý druh mravca má nejaké predurčené obdobie. Napríklad Camponotus ligniperdus sa rojí niekedy medzi aprílom a májom. Závisí to podľa druhu, treba si to naštudovať. A my tu hovoríme o tej kráľovnej, neviem, či naši diváci vedia, ale tie mravce bez svojej kráľovnej neprežijú. Je to tak všakže? A mravce, ktoré nemajú kráľovnú, nevedia, čo majú robiť, pretože kráľovna im dáva chemickou cestou príkazy, čo majú robiť. Bez kráľovnej prestanú príjmať potravu, buď sa rozídu, alebo zahynú. No, keď chcem chovať mravce, ako začať? Čím? Mám už mravce, ale kde ich chovať? Takže keď už máme mravce, musíme si pripraviť nejaké chovné zariadenie. Najjednoduchšie je to tak, že si pripravíme skúmavku, v ktorej je voda, ktorá nám udržuje vlhkosť. Tu je ukážka, ja to podržím zatiaľ, vy môžete rozprávať. Tak ako to vidíme tak to by bolo vidno. Takže je tam voda, ktorá udržuje vlhkosť, z druhej strany je vata, ktorá bráni mravcom, aby utekli, ale zároveň prepúšťa donútra vzduch. V takejto skúmavke ich môžeme chovať napríklad 1 rok, pokiaľ sa nerozrastú. A oni tam prežijú v takomto maličkom priestore? Áno, väčšinou mravenisko je mravcom dobré vtedy, ak mravce zaberajú 70% objemu toho mraveniska. Nenudia sa tam, lebo naozaj tam môžu chodiť akorát tak hore-dolu. Oni keď sú najedené, tak dalo by sa povedať, že len oddychujú. Keď začnú byť tie mravce hladné, vtedy vyrážajú na lov a hľadať potravu. No ale z tohto nevyrazia asi nikam. Tu ich dokrmujeme akoby umelo. Aha, len pozerám, že to sú dva rôzne druhy mravce, lebo tieto, neviem, či to je vidno na tej kamere, tu sú také veľké mravce a tu sú také malé mravce. Sú to mravce jedného druhu, toto je Camponotus ligniperdus, ale väčšinou sa stáva, samozrejme závisí to od druhu, že po niekoľkých generáciách sa začnú vytvárať vojaci. Sú to mravce, ktoré majú veľké hryzadlá aj väčšie telá. A vojaci sú teda tí veľkí tu? Vojaci sú tí veľkí, majú veľké hryzadlá, sú určení na obranu mraveniska, prípadne na zabíjanie živej potravy. Danka, nechceš? Nechcem, ja sa musím priznať, ale že ja som pre kamaráta zháňala tieto mravce a naozaj mesiac
čo som sa ja všetko dozvedela, že ako si treba dávať pozor na ten chov. A napríklad som sa dozvedela, že ten gel, ktorý sa propaguje, že je to akože najľahšia cesta, ako začať chovať mravce, nie je až taký vhodný a tie mravčeky naopak môžu práve že zomrieť a preto by detičky potom mohli plakať. Povedzte nám, prečo nie je vhodný a čo teda im máme dať, piesok alebo čo, aby tam prežili? Takto, tie gelové formikária. Mravčie farmy sa tuším tomu hovorí. A gelové mravčie farmy nie sú moc vhodné a je to práve preto, že oni sa väčšinou predávajú, ak už s mravcami, tak bez kráľovnej. A druhým takým dôvodom, prečo nie sú vhodné, je, že ten gel je tvorený z agaru a agar sa používa vo všeobecnosti na pestovanie plesní, takže za chvíľu to začne plesniveť. Takže čo im máme dať, piesok? Najlepšie je pozrieť si na internete nejaké formikária, pozrieť si druh, aký máme a podľa toho im vystaviť formikárium buď z akrylu, dajú sa potom robiť z korku alebo zo sádry. Toto je napríklad ukážka takého... Akrylové. Áno, akrylplex. Aj sklo tam je? Je tam aj sklo. Čiže... Väčšinou formikárium má také dve základné časti. Je to vlastné hniezdo, v ktorom udržujeme vlhkosť. A to potom, je toto, áno? Áno. A to potom je to časť? aréna, kam mravce vychádzajú, akoby pre potravu. Tá je suchá. To je toto tu. Áno. Sem im sypete potravu. Áno. A oni tu dokážu prežiť, ja neviem, roky v takomto obmedzenom priestore tým mravcom? Závisí to od veľkosti mravca. Veľké mravce potrebujú väčší priestor, malé mravce potrebujú menší. V takomto formikáriu ich môžeme chovať napríklad 2-3 roky, potom ich musíme preložiť do väčšieho. Aha, ale toto si naozaj môže trošku šikovnejší človek urobiť aj doma, to netreba ani kupovať. Toto som konkrétne vyrábal ja, ale podobné sa dajú kúpiť, bohužiaľ iba na zahraničných internetových obchodoch. Treba asi hľadať. Čím sa to krmí vôbec, tí mravce? V prírode mravce lovia hmyz a potom zbierajú medovicu. Pozor, nie medovinu, ale medovicu. A keby sme im medovinu dali, vedia sa opiť? Je to možné, skôr by sme ich tým mohli zabiť. K tej medovici to je vlastne roztok medu s vodou. To im stačí nakvapkať a oni sa... Stačí im jednu kvapku, oni to vycicajú a rozdelia to medzi ostatných jedincov. Existujú mravce, myslím, že Danka to už naznačila, ktoré sú náročnejšie na chov a ktoré sú veľmi jednoduché. Áno, väčšinou mravce, ktoré žijú v tvrdých podmienkach, sú vhodné pre začiatočníkov. Menej vhodné sú také, ktoré sú náchylné napríklad na kolísanie vlhkosti. Ak by sme ich zabudli navlhčiť pár dní, tak mohla by nám zahynúť celá kolónia. Čiže môžem si chovať trebárs aj také mravce, ktoré mi behajú po špajzi, po kuchyni? Tie by mali byť odolné teoreticky, nie? Tie sú všetko. Teoreticky áno, ale ako sme spomínali, potrebujete kráľovnu. A tu asi ťažko Tu musíš nájsť. pohľadať potom v tej No tak špajzi. zrejme podľa toho chodníčka, kadiaľ chodia hore dolu, tak na jednom konci by tá kráľovna mohla byť. Kráľovna je väčšinou ukrytá hlboko v mravenisku a za celý život nevychádza von. To bude asi náročné. No v každom prípade ďakujeme, vyzerá to naozaj veľmi zaujímavo. Danka, dúfam, že sme ťa inšpirovali. Samozrejme. Odteraz budeš chovať mravčekov. No, neviem, ako vy sa zniesli so psom. Žartujem. Poďme radšej na ďalšie témy.